Predstavte si situáciu, že idete kupovať dom na vlastné bývanie. Tento dom stojí 300 000 a vy máte 300 000 na účte. Ale máte nárok na hypotéku v rovnakej výške. Ako by ste sa rozhodli? Financovali by ste kúpu z vlastných zdrojov alebo by ste využili hypotekárny úver? Presne toto isté sa stalo môjmu klientovi. Mal dostatok finančných prostriedkov na financovanie kúpy nehnuteľnosti, napriek tomu sme vybavili hypotekárny úver, vďaka ktorému nehnuteľnosť kúpil. Prečo? Pretože každý, aspoň trochu finančne vzdelaný človek vie, že peniaze v čase strácajú svoju hodnotu. To znamená, že týchto 300 000, ktoré by teraz minul, budú mať v budúcnosti oveľa nižšiu hodnotu. Naopak, keď bude splácať úver, jeho splátka bude rovnaká, ale reálna hodnota splátky bude stále nižšia. Ak si nechá svojich 300 000, môže ich zhodnocovať investovaním do podielových fondov, ktoré majú vyšší výnos, než je úrok na hypotéke. Ďalšou výhodou investovania do podielových fondov je ich likvidita. To znamená ich schopnosť premeniť sa na peňažné prostriedky. V neočakávaných prípadoch, ak by klient potreboval čas peňazí, je určite jednoduchšie predať čas podielov, než predávať celý dom, v ktorom vlastne býva. A aj preto sa treba vždy zamyslieť nad každým úverom, ktorý si beriete. Či vďaka nemu bohatnete, alebo naopak stávate sa chudobnejším. Pre viac finančných tipov sledujte môj profil.